Použijte v hlavě normálně. Takže Janek, to som zvedavá, či vám bude tak do spevu aj pri nasledujúcej otázke. Ona nie je ani tak ťažká, ako je to gitár, no. Tak na ňou uvažujte nad tým vašim typovaním. Pýtali sme sa, aké farby má černou zuby, keď sa narodí? No, ako vážne, nad tým netreba dlho, treba si typnúť. To je na tom horšie, Janek je na tom horšie. Janek. Tak já jsem se dal tu trojku, ta funguje, to je ano, trojka. Ja, víš čo, ja dám dva. Ja myslím, že na to budú reagovať ťažko. To je, aké farby má Černok zuby, keď sa narodí. Okuliárna, ty vlád, už Černok. Aké farby zuby, keď sa narodí? Pokiaľ viem, tak nemá žiadne tým. Nemá, samozrejme, že nemá. Prečo by mal? Aké farby má Černok zuby, keď sa narodí? Čo ako? Aké farby má Černok zuby, keď sa narodí? Biele, ne? A keď je čierny? A ne? Žiadne. Aké farby má Černok zuby, keď sa narodí? Také horúčová trošku tie jasná má, lebo ja čo som čítal, černoši tiež sa rodia bez zub. Prvé majú riečné, potom majú kakaové, potom... Poznáte takého Černocha, keď sa narodil, a videli ste takého Černocha? Takého? Takého bez zubov. Nevidel som, ale teda ozaj v novinách píšu, že aj minule, aj som počul, že aj Číňan sa narodil bez zubov. Uznaj toto. Aké farby má Černok zuby, keď sa narodí? Prečo? Černok. Viete, kto je Černok? Černok, no biele, alebo žiadne vlastne, keď sa narodí. Aké farby má Černok zuby, keď sa narodí? Žiadne. Prečo? Však sa narodí bez zubu, pravde? Môžeme žlté? Čierne? Biele. Určite. Alebo tmavé. Neviem, také tmavé nejaké. Si videl Černocha? No, Ako vyzeral, keď sa narodil? takého som ešte nevidel. To je dospelého. No ale čo si myslíš, tak narodený Černok má aké zuby? Čierne. Aké farby má Černok zuby, keď sa narodí? Žiadne. Prečo? Lebo žiadne dieťa nemá zuby, keď sa narodí. Aké farby má Černok zuby, keď sa narodí? Biele. Biele? Určite? Ja vlastne žiadne. Aké farby má Černok zuby, keď sa narodí?